Rodinní príslušníci po obetiach najväčšej banskej tragédie na Slovensku dostanú odškodné. Každému z nich pomôže štát sumou 33 000 eur. Rozhodla dnes o tom vláda na mimoriadnom zasadnutí. Kabinet Roberta Fica sa rozhodol podobne ako po nešťastí baníkov v Novákoch v 2006. Po 20 baníkoch teraz odškodní 43 pozostalých. Vláda Slovenskej republiky poskytne pozostalým po obetiach celkovo sumu vo výške 1,386 milióna eur. Každý z nich dostane po 33 000 eur. Ide o 17 manželiek, 2 družky, 1 rodičovský pár a 22 nezaopatrených detí. Po obetiach zostalo aj ďalších 17 už zaopatrených detí. Táto suma je už v čistom vyjadrení a ten, kto ju obdrží, bude nútený z nej robiť žiadne zrážky, nejaké dane alebo čokoľvek iné. Peniaze by malo mať na svojom účte ministerstvo hospodárstva v pondelok. S tým, že do 4 dní my poukážeme tieto peniaze na účty jednotlivých pozostalých. Pozostalých odškodní aj Allianz Slovenská poisťovňa, kde mala väčšina baníkov uzavreté poistky. Verejná rozlúčka s obeťami tragédie bude vo štvrtok v Handlovej. Ľuboš Schwarzbacher, televízia Markíza.